Takže pustili do eteru nový reveal trailer na Battlefield Česku. A vraj to má byť opäť revolúcia. Úžasná vec, jedno s druhým. Počul som, že ľudia proste takto stlačajú to tlačítko a extrémne predobjednávajú. No som zvedavý, čím vás ohúrili tentokrát a či to ohúri aj mňa. Akože zatiaľ to vyzerá extrémne dobre. No, tak schválne, koľko z vás si už tú hru predobjednalo? Napíšte mi to dole do komentáru. A poďme sa pozrieť na zvyšok videjka. Schválne neviem ako vy, skúste mi povedať v komentároch. Využíva niekto reálne v Battlefieldoch stíhačky, lebo mne to vždycky prišlo strašne nepoužiteľné. Ty si proste po nejakej dlhej dobe dostal možnosť, že môžeš vliezť do stíhačky, lebo sa konečne uvoľnilo miesto, vlezieš do nej, chystáš sa urobiť nejaký poriadny bombstrik alebo poriadny nálet a zrazu zistíš pár vecí, hej. Prvá vec. Nikoho z tej výšky na tej zemi nevidíš, takže strieľaš proste naslepo len kade tade, hej. Ďalšia vec, ako náhle nasadneš do stíhačky, chvíľku poletíš a už máš za sebou ďalšie dve stíhačky, ktoré ťa zastrelia. A navyše sa to aj ovláda hrozne. Neviem, som to len ja, alebo napíš mi do komentáru, hej. Používaš v Battlefieldoch stíhačky? Poďme ďalej. Vrtuľníky, to už je iná vec. Vrtuľníky ma vždy bavili. Preorder! A pozri sa na tie preorder skiny. Oni tak strašne chcú cez tú svoju psychológiu, aby si ľudia predobjednali tú hru, že im tam proste pacnú bonusový obsah v podobe skinov. Tu sa už pozrime na ten rozdiel medzi Call of Duty shitom, kedy máš rôzne svietiace skiny a kreslené postavičky aj jedno s druhým a potom tu máš Battlefield skiny, ktoré vyzerajú takto. Hej, nič prehnané, ale zároveň esteticky pekné a nekazí to ten autentický dojem tej hry. Verím tomu, že kravaťaci alebo vývojári tam napchajú Battle Passy, pretože vidia, že to funguje v Call of Duty a v iných hrách. Proste money, hej? Proste napchajú to tam. A som zvedavý, že či sa budú držať na takejto tej autentickej vlne, alebo prepadnú Fortnite syndromu. No uvidíme, ale pozrite sa, trailer, kamaríde. Oni vedia, ako natlačiť človeku svoj produkt. Ale vedia fakt spraviť extrémne dobrý trailer. A teraz z toho, keď sa na to pozeráš, tak si hovoríš, že toto proste si určite kúpim. Toto určite musím mať. Toto je proste preorder 100%. Ale pozrime sa spoločne na Battlefield 2024 trailer.
To vidíte, proste tiež nabušený trailer a mnohí z vás si spomínajú, aká bola tá hra v skutočnosti. Ako, úprimne, keď som sa na to teraz pozeral, tak ten trailer nebol taký epický ako ten na Battlefield Česku. Ale ja si naozaj nemyslím, že v realite Battlefield Česka bude vyzerať naozaj takto. A už len toto, jak proste ťaháš toho svojho spolubojovníka. Kámo, to bude tak strašne glitchy. Tam bude toľko bugov, kámo. Tam bude toľko bugov. Ale vyzerá to strašne dobre z traileru. Tá grafika, ten chaos. Ale neverím tomu. Neverím. Proste aj tá scéna, jak tam naletí tým dronom a vyhodí do vzduchu celú tú chodbu. Aj toto proste. Nebude to nikdy také akčné. Nikdy. Tuto ešte ukážu, že môžeš proste ísť vertikálne, rozhodovať sa na základe zničiteľného prostredia. Ako ono to fakt vyzerá strašne dobre. A potom je tu otázka, že prečo by som si to nepredobjednal, keď mi ponúkajú nejaký bonusový content za predobjednávku. Veď bojovať sám ako samostatná jednotka proti veľkému korporátu tým, že si nebudem predobjednávať ich hry, nič vlastne nezmení, ale na základe toho sám sebe ubližujem tým, že prídem o nejaké tie bonusy. Áno, dá sa na to pozrieť aj tak, ale teraz si zober, že by takto premýšľal úplne každý na svete. A vďaka tomu by sa nič nezmenilo. Oni ti naozaj nacpú takýto brutálny trailer, takéto brutálne videjko, kde všetko vybuchuje, kde je všetko epické, jedno s druhým, nahajpujú ťa na to, aby si predobjednal tú hru a ešte aby si to poistili. Tam je krásne vidieť tá stratégia, oni chcú, aby si poistili to, že si to predobjednáš tým, že ti dajú nejaký predobjednávkový bonus. Už len z toho mi niečo smrdí. Takže podľahol si a predobjednáš si Battlefield Česku, lebo ja určite nie. Ja si najprv počkám, keď na to vyjde nejaká krásna recenzia. S gameplayou ukážu, či je to dobré, alebo či je to zlé. Potom si to porovnám s tým hypom na tých traileroch. Takže veľmi ma zaujíma, aký je tvoj názor na toto, pretože možno si to myslím len ja, nie je to tak. Takže, podľahneš alebo nepodľahneš. Ja nepredobjednávam. Napíš do komentáru. A nezabudni dať lajkeros a odberos, čo skoro prichystám ďalšie poprdeli videjka. Čau.